Čo sa týka našich existujúcich klientov, tak tam tie podmienky platia tak, ako boli doteraz. Áno, takže tam nejaké iné podmienky nie sú. Klient môže samozrejme čerpať úver na prevádzkové financovanie, dokonca aj investičný úver, kde to má zmysel. My poskytujeme leasing, poskytujeme factoring. Čo sa týka nejakých podmienok nových úverov, ktoré som tu teraz spomínala, a to je buď cez Slovak Investment Holding, alebo cez pripravovanú štátnu záruku, tak tam budú platiť podmienky tak ako aj teraz a tak napríklad aj ako je v legislatívnych opatreniach, kde sa posúvajú splátky. To znamená, že tie úvery sú určené pre klientov, ktorí nemali problémy v roku 2019, čiže pred koronou. Hej, treba povedať, že sú to takisto tie kritériá, ktoré musia firmy spĺňať, sú tie, že nemohli mať problémy pred koronou, čiže také sa kvalifikujú aj na poskytnutie nového úveru. Ďalej, účel úveru, prisihuje to aj prevádzkové financovanie, aj vo forme kontokorentu, aj investičné úvery. Uvidíme, ako to dopadne so štátnou zárukou. Tam to budú pravdepodobne splátkové úvery, aby to bolo čo najjednoduchšie. Čo sa týka SIHU podmienok, tam sú podmienky dokonca aj na bonifikáciu úrokovej sadzby. To znamená, že zo štrukturálnych fondov by klient nemal platiť v prvom roku ani úroky, za predpokladu, že splní podmienky, a to najmä udržanie zamestnanosti, a úroky začne splácať až od druhého roku. Splatnosť úveru je až do 4 rokov. No a uvidíme nakoniec, ako dopadnú podmienky tej štátnej záruky, tej veľkej, o ktorej sa hovorí. Takže tamto je ešte predčasné hovoriť, leto v začiatku.